Ahojte a dobré ráno všetkým poslucháčom Fanrádia. Teraz je 8 hodín a my pokračujeme v našom vysielaní ďalej. Máme ešte 2 hodinky pred sebou a v rámci tejto hodinky určite hlavne muzikál producenti, ktorý od polovice septembra bude v Bratislave zinscenovaný a producentka Vanda Hricová bude našim ranným hosťom. Je tu Marek zatiaľ. Marek, ako sa vyvíjajú veci vo svete? Tak veľmi dobre. Predmanželské zmluvy budú môcť byť legálne na Slovensku už, takže ide to dobrým smerom. Dobre, hádam. Áno, hádam, niekedy nejakú aj podpíš. Ty už takú nie. Ale vieš, keď sa budeš druhýkrát ženiť, tak... Nie, nebudeš. Nie. Dobre, tak k tomu ti tiež pochopiteľne gratulujeme a držíme palce, tak ty poď na to a my potom budeme s Vandou Hricovou rozoberať teda muzikál producenti. Sedem minút po 8 hodine rannej, vítame v tomto štúdiu Fanrádia aj Vandu Hricovú. Vanda, ahoj. Dobré ráno. Dobré ráno všetkým poslucháčom. Vanda, my sme ťa predstavili ako producentka muzikálu, to je dobré, lebo včera som to hľadal na internete, hovorím si, riaditeľka už nie si, tak čo by si mohla byť? Asi producentka, je to tak? No, malo by to tak byť, ale reálne sa stanem producentkou podľa mňa až po premiére. Že zatiaľ... to bude vyprodukované. Aha, vieš? Zatiaľ sa to len zatiaľ som pripravuje. Taká wannabe. Zatiaľ som wannabe, ale tak áno, dá sa to tak povedať. A kedy to bude teda oficiálne spečatené, že ty budeš mať titul producentka? Oficiálne to spúšťame 19. septembra, takže po 19. septembri. No, my hovoríme logicky o tom muzikáli producenti. Ty aj vieš asi, o čom je ten muzikál však? A vieš čo, áno, už som ho niekoľkokrát videla. A kde si ho napríklad videla? Ja som ho videla v New Yorku na Broadway, v Londýne, vo West Ende, v Budapešti, v Madačsinhas, v Pražskom Karli. Tak, na týchto štyroch miestach. A kde bol že najlepší? Vieš čo, všade bol rovnaký. Oni, to je licencovaná verzia, tak ako ju uviedli na Broadway, tak vlastne všade na svete sa realizuje licencovaná verzia a my sme jediní, ktorí robíme svoju vlastnú. Dokonca, ale musíte mať nejakú licenciu na to, nie? Samozrejme, máme špeciálnu licenciu a máme scenár, máme všetky podklady, ale ako jediní na svete máme výnimku a to je jednak teda, že to robíme ako nelicencovanú verziu, to znamená, nemusíme použiť tie isté kostýmy, tie istú dekoráciu. A tú istú choreografiu, ale teda robíme niečo veľmi podobné a teším sa na to, lebo to vyzerá veľmi dobre, lebo sa už skúša, čiže už sa to pomaličky kryštalizuje. No a okrem toho sme jediná produkcia na svete, ktorá nemusí použiť orchester, čo je veľmi príjemné, lebo v našich podmienkach by to bolo samozrejme nezrealizovateľné a nezaplatiteľné, takže máme isté výnimky. A to je dobré teda? To je strašne dobré, lebo za iných okolností by som to nemohla robiť, by sme to vôbec nemohli tu na uvádzať, lebo predsa len ten trh je hrozne malý a kým som toto vybavila, tak to trvalo 2 roky a stalo ma to dosť veľa energie. Ale teda nakoniec sa to podarilo, takže sa veľmi teším. A ty by si aj v krátkosti nám vedela povedať, že o čom ten muzikál je, lebo ja som si čítal teda o obsah, tak možno by som ťa vedela aj doplniť, ale nemusíme ani názvy tých postav, lebo tie sa mi zdajú strašne komplikované, ale zhruba, že o čo tam vlastne ide. Jasné, ide tam, základná myšlienka tohoto muzikálu je, a ústrednou postavou je Max Bialystok, čo je producent 60-ročný, u nás ho hrá Marian Slovák s Andrejom Hricom v alternácii. A je to producent, ktorý kedysi bol King of Broadway, bol strašne úspešný a celý Broadway a všetky tanečnice a herečky mu ležali pri nohách. No ale dnes hold je to už trošku taký skrachovanec, ktorý každý titul, ktorý urobí, každý jeden prepadne. A príde mu mladý účtovník kontrolovať účtovné knihy a vlastne dá mu taký nápad, keď sa pozerá do tých kníh a hovorí mu pán Bialystok, ale to je veľmi zaujímavý job byť divadelný producent, lebo ja tak zisťujem, že keď vy vyprodukujete 100% prepadák, tak na to môžete zarobiť strašne veľa peňazí. Čo sa samozrejme Maxovi veľmi páči. Uh-huh. No a rozhodnú sa teda spolu vyrobiť najväčší prúser všetkých dejín na divadelných doskách. No a toto samozrejme prináša nekonečné množstvo vtipných situácií, humorných situácií. A je to skutočne titul, ktorý, keď som ja prvýkrát videla, tak ako doslova do písmena som padala zo stoličky, keď som proste v tom New Yorku sa na to pozerala, lebo je to hrozná sranda. A keďže je to muzikál, tak tam asi všetko je spievané, alebo sú tam aj dialógy? Vieš čo, je to činoherný muzikál, to znamená samozrejme sú tam dialógy, je to normálne činoherné, preto my sme veľmi bazírovali na tom, aby to bolo obsadené dobrými činohernými hercami. Lebo nie je to písnička, nie je to o tom, že vlastne sa tam linie muzika od začiatku do konca bez akéhokoľvek hovoreného textu. Takže samozrejme je tam veľa muziky, veľa spievania, ale nosné veci sú normálne hrané v činohre, takže...
A končí sa to dobre? Končí sa to jasné. Takže zarobia veľa peňazí a ujdu do Ria? Zarobia veľa peňazí, ujdu do Ria, ale zároveň sa dostanú aj do basy, takže myslím si, že je to také plné zvratov neočakávaných situácií a určite sa na to treba prísť pozrieť, lebo je to veľká sranda. O čom v konečnom dôsledku svedčí aj to, že ten muzikál dostal 12 Tony Awards, čo je vlastne obdoba filmových Oscarov. 12 Tony Awards je najviac, ako kedy vlastne nejaký divadelný titul v histórii dostal. Porazilo to po 37 rokoch Hello Dolly, ktorá držala prím s 10 cenami. Čiže skutočne je to fenomenálny muzikál, ktorý sa hrá dneska v celom svete a je to number one momentálne na muzikálovej scéne. A ako si ty dokázala týchto ľudí presvedčiť, že my chceme spraviť takú špeciálnu, takú našu verziu? Vieš čo, ja som prišla, aj keď som to videla v New Yorku, tak som rovno, jak som to vzliadla na druhý deň, som sa objednala v proste spoločnosti, ktorá vlastne drží tieto autorské práva. Uh-huh. No a prišla som tam a vzhľadom na to, že sme sa už poznali predtým, lebo sme spolu nejeden muzikál urobili, keď som bola ešte na novej scéne, tak sme sa o tomto začali rozprávať. No a keď mi oni zadreli prvú cenu, že čo by tá licencia stála, tak ma trošku prekotilo. Povedz, lebo vyzbierame sa. Pozri sa, poviem ti, že prvá cena bola okolo takých 150 000 amerických dolárov, čo fakt nie je sranda. Uh-huh. No a to ma teda trošku prekotilo, lebo to na naše podmienky nie je zrealizovateľné, ale potom som si zobrala mapu sveta, ukázala som im, že kde je Slovensko. A taká tá bodka v porovnaní s tým všetkým, s tou celou realitou, kde oni žijú. Vysvetlila som im, že Bratislava, hoď hlavné mesto Slovenska, koľko má obyvateľov, že je to menšie ako Queens. A tak postupom času sme sa dobojovali k tomu, že teda videli, že ten môj zápal a to moja energia je strašne veľká, aj to, že to strašne chcem, je veľmi silné, tak nakoniec nech zlutovali a dali podmienky, ktoré boli teda oveľa zmysluplnejšie a teda pre nás zrealizovateľné. Aj tá cena bola teda nižšia? Áno, bola. A koľko taký muzikál stojí? Mňa strašne zaujímajú peniaze včera. Neviem prečo, včera tu bol človek, ktorý bicykluje, ja som sa hneď pýtal, koľko stojí bicykel. Vieš čo, ja som na prachy zvyknutá, pretože ja tým, že som producent predstavenia, tak v zásade môj celý život sa točí okolo peňazí od rána do večera. No pozri sa, mám strašne veľa, chvála Bohu, som obklopená veľmi veľkým množstvom dobrých ľudí, ktorí mi pomáhajú všemožne, či už sú to partneri, sponzori, vďaka ním sa toto dá zrealizovať. Keby ich nebolo, tak je to úplne nereálne, samozrejme v našich podmienkach. Keby som zobrala kompletne všetky plnenia, aj bartrové, aj všelijaké dohromady, tak to reálne vyjde v slovenských korunách a ceníkových cenách cez 30 miliónov korún, čo je skutočne ako veľké sústo. Tak to je viac ako na limonádového Joeho. No, je to strašne veľa peňazí a hlavne, čo je podstatné, je to nenávratné. V našich podmienkach sa tých 30 miliónov zainvestovaných peňazí nikdy nevráti. A koľko ľudí by to malo vidieť, aby sa to aspoň čiastočne tak ako refundovalo? Otázka je, čo je to čiastočne. Samozrejme, nás to finančne nestojí tých 30 miliónov, lebo hovorím, tam je strašne veľa partnerov a dobrých ľudí, ktorí nám pomáhajú. Ale proste v tých našich situáciách, aby sa to aspoň čiastočne vrátilo, tak treba asi takých 40-50 repríz. Uh-huh. Takže asi tak každý tretí, piatý, desiatý Slovák by to mohol vidieť. Tak to by bolo úplne najideálnejšie. Dobre, tak ich budeme pozývať tam, kde to bude celé zinscenované, o tom sa budeme ešte rozprávať. Teraz je 8 hodín 15 minút a počúvali ste a ešte aj budete počúvať Vandu Hricovú, producentku muzikálu Producenti. Práve počas tohto dnešného ranného vysielania sa dozvedáme, že v polovici septembra príde na Slovensko muzikál, ktorý je, hádam, asi ten jeden z najznámejších a producentka muzikálu Producenti Vanda Hricová je našim ranným hosťom. Vanda, ahoj. Ahoj, dobrý deň. Dobrý deň a dobré ráno. V akom štádiu sa teda prípravy nachádzajú teraz? Všetci herci sú momentálne na javisku veľkej sály Istropolisu, skúšajú o dušu už od 15. júna, takže majú veľmi pracovné leto, lebo skúšajú každý boží deň od stredy, od pondelka do soboty, od rána do nejakej druhej, tretej po obede. A šijú sa kostýmy, už finišujeme s nimi, vyrába sa dekorácia, ktorá postupne rastie na tejto najavisku veľkej sály. 20. mám veľký deň augusta, lebo prvýkrát všetko ideme zmontovať dohromady na tom javisku a zistiť, či to bude fungovať tak, ako si predstavujeme, že to má fungovať. Zatiaľ je to per partes, ako sa hovorí. Zatiaľ je to, áno, také poskladané všelijaké hocikde, tam v chodbách a...